Pani Puškárová, máme 3 dni do moratória k eurovoľbám, 5 dní do eurovolieb. Ako vnímate to, čo sa deje? Myslím, že v tomto bode sa tá kampaň ešte zintenzívňuje. A na jednej aj na druhej strane. Ja osobne cítim obrovskú podporu a veľkú vďaku aj pánovi Kubišovi, ktorý akurát včera vyjadril mne podporu ako kandidátke do eurovolieb. Veľmi pekne ďakujem. Skutočne urobím všetko preto, aby som tento hlas nesklamala ani všetkých, ktorí mi ten hlas odovzdajú. Osobne si myslím, že v tomto závere kampane už rezonujú také možno tvrdšie slova, možno aj tvrdšie metódy, ktoré sa používajú na zintenzívnenie kampane. Ja si myslím, že dôležité je ale vrátiť sa k tomu, čo na Európskej únii skutočne potrebujeme riešiť. Jeden z tých základných je samozrejme tá kyberšikana, druhý Green Deal. Viaceré strany sa k tomu už vyjadrovali. Ja by som tiež rada len zdôraznila, že pri každom jednom takomto významnej stratégii, ako Green Deal je, je dôležité možno neriešiť len tú stránku možnosti alebo riešení, ktoré nám dala veda výskum, ale aj dva ďalšie piliere, ktoré podľa mňa pri Green Deale totálne zlyhali. Jeden z nich boli zdroje. Európska únia nebola pripravená na nerastné suroviny, ktoré potrebujeme napríklad na výrobu litiových batérií do elektromobilov. V tom nás dávno predbehla Čína. A práve aj kvôli to nepripravenosti z tej strany nerastných surovín nemôžeme teda zakázať spaľovacie motory na európskej úrovni. A druhý, podpora občanov, ale aj tej medzinárodnej úrovne. Green Deal sa nemôže riešiť od toho zeleného stola, nemôže sa riešiť len na pôde Európskej únie, musí tam byť konsenzus celého sveta, pretože to je zase celosvetový problém. Rovnako tiež podpora občanov. Tej občania ako základ akejkoľvek sociálnej demokracie do tohto rozhodovania neboli príjmaní. A to bol základný problém Green Dealu. Vy ste mali snem cez víkend, Stredná hlas mala snem, mení sa vám predseda, pán Pellegrini sa vzdal aj členstva, aj predsedovania strany. Mňa zaujal prejav pána Becika, ktorý bol dosť taký tvrdý, by som povedala, na adresu Európskej únie, progresívcov, europoslancov za progresívne Slovensko, čo dorábali v Európskej komisii. Ako ste vy vnímali tento prejav? Bol perfektný. Osobne sa mi páčil záver. Braňo perfektne zvládol ukázať, v čom je tá sociálna demokracia podstatná. Podstatná je, že sa pýta ľudí a snaží sa tie názory ľudí zakomponovať do politiky. Konkrétne tam spomenulo, že aj Hlas sociálna demokracia sa pri koncipovaní rozvoja regiónov pýtal jednotlivých primátorov miest, predstaviteľov samospráv, predstaviteľov VUC-čiek, pýtal sa verejných obstarávateľov a priniesol návrh zákona o verejnom obstarávaní, ktorý výrazne zjednoduší celý proces. Konečne nám môže pomôcť začať čerpať eurofondy. Máme v tom otrasný rekord. Medzi v tom našom procese čerpania eurofondov viditeľne cítiť, že máme aj veľkú nedôveru, ako keby štátne inštitúcie vždy povedali, o každý nás tu ide len okradnúť. Nemyslím si to. Akýkoľvek verejný obstarávateľ, či už je na vysokej škole, alebo na tej úrovni samosprávy, chce len to najlepšie pre tú obec, pretože tam má tých ľudí, ktorí budú robiť taký účet, budú robiť odpočet všetkých opatrení, ktoré sa prijali na tejto lokálnej úrovni. Teda verejný obstarávateľ sa snaží, aby čo najlepšie boli tie peniaze použité. A vidno to, že skutočne zo strany obcí, zo strany vysokých škôl je veľmi pozitívny ohlas na tento zákon o verejnom obstarávaní. Ja si myslím, že to je to úžasné, čo máme priniesť. Pýtať sa ľudí a presúvať tieto informácie ďalej, presúvať ich do legislatívneho procesu. Vy sa venujete nenávistným prejavom na internete. Rezonuje, alebo od včera zarezonovala taká informácia, že takému youtuberovi Danielovi Bombicovi alias Danimu Kolárovi, ku ktorému chodili aj politici pred parlamentnými voľbami, pred prezidentskými, pán Eštok bol za to kritizovaný mainstreame, zrušili mu YouTube-ový kanál. Ako vnímate to, že tie nenávistné prejavy versus rušenie kanálov a sieti sociálnych nastáva len u ľudí, ktorí kritizujú progresívne Slovensko, mali sme pána Bláhu, pána Huliaka, teraz je to Dani Kolár. Prečo sa to nedieje aj druhému brehu? Však aj oni častokrát hovoria o tom, že musíme regulovať sociálne siete, musíme regulovať médiá, ja neviem, Smer si chce znormalizovať Markizu a takýto narratív, ktorý nie je moc, nemá blízko k pravde.
Môj názor je, diskutujme, nediskriminujme. Som zvyknutá z akademického prostredia aj na vyhranené debaty, aj na ostré debaty, ale vždy tam musia byť zastúpené obidve stránky toho daného príbehu, toho daného narratívu. A to mi už trošičku možno aj chýba v tej našej vyhrotenej spoločnosti. Ja poviem, prepáčte, tak ľudský. Bol deň matiek. A ja som tak možno, že v kútiku duše dúfala, že niekto ma aspoň osloví, že všetci ma na to pripravali, že vstupom do politiky sa budú riešiť aj takéto lifestyle-ové alebo takéto prirodzené veci z toho bežného života tých daných poslancov a poslanky. A bola som preto prekvapená, že v tých médiách niektorých zarezonovali len názory a len teda príbehy opozičných práve, že poslankyň. Asi nikto nevšimol. Áno, mňa si nikto nevšimol, ale ako v pohode, veď je to asi prirodzené, len bola to pre mňa taký dôkaz, ja ako ten odborník si vždycky tak pozorujem a snažím sa zhrňať dôkazy a bol to pre mňa taký dôkaz takej možno trošku už neobjektívnosti. A s čím teda ešte, s čím sa, alebo kde vás môžeme stretnúť najbližšie 3 dni ešte do eurovolie? Do moratória? Dnes mám diskusiu zase s českým denníkom, alebo teda s Ivom Hartmanom, ktorý vydáva také 3 české denníky. Následne potom budú aj Dni poľa, ktoré organizuje Branko Becík v Dvoroch nad Žitavou, že tam určite idem. Zdravé potraviny musia byť. Každý poznáme, že na to naše Slovensko bolo na to agrárne prostredie vždy nasmerované a ja si to vždycky veľmi takto užívam v takom príjemnom prostredí. Teraz je skvelá sezóna, aj na jeho je na všetko, takže ja sa tam určite idem pozrieť. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.